Zberajúci materiál za pripovedky o starých stvaroch, najčastejšie som nachádzal na staré stvary, aláty i napravy, ktorí slúžili za obrobok konopy. Týž tak nachádzal som veľa produkty vyrobené zo tej rošliny. Produkcia konopy pri Rusnácoch bola jedna od vážnych poľoprivredných dielnosťoch. Jak i u druhých valaloch i u Kocure nie było obisca, że się nie produkowała konopa. Od chovanja konopi pre prerobku podotkanja Kerestor jeden dobri čas vremenski žil od toho. Za cały život otec šešal holt konopi i to vše sme sami vyžali. I toto, keď še vyžalo, vecka še ochabelo sebe za svoje potreby, da mať mácu pres, da majú tkac. A toto, co še ochabelo za sebe, tota še odvezla do doliny. To polna dolina bola sama konopa. I to še isto tak u dolini do lávkoch kladlo. Čítalo, otec skladal, my mu dorucovali, on skladal, ale to u vodi, ona mušala buď z vody. A da bi bola u vodi, ta trebalo s blatom na dva boky ju všetko poprikladať s blatom, dok nešedzela u vodi. Ta veče bilo na jeden kraj lávky, lávka to taká dlhá bola, na jeden kraj veľký, kolik še zabilo mocno, da pôjde až do prez blato, da lávka dobre stojí, i druhý kraj. I značilo še ktoračí, abo bolo veľo konopy. Boh to nedobre upravil, tam u lebo odplývala, ta še na nej mohli len povadziť. Keď už bola taká biľava dakus, i keď už dakus od nej konopa odchodzela, vecka zaš trebalo väčšie družstvo, bo trebalo to tú konopu všetko toho blata, tej mutľanky umývať. I jeden dobrý chlop trebal i gúrať gu kraj doliny, hej. Dobre, to nedaleko ani bolo. Tá ruca na to tu hac, tam na to breščok, to tú konopu. I jedno tam odberalo. I jedno bolo má na koču s koňmi, taše tomu na koč kladlo to tú konopu i on ju rozvožovalo, druhé ju rozvožovalo ďalej. I vec, da jedna žena tam sme boli, tá sahovala i každý snob rozšíriala po depoch. Keď bola bar sucha, zaše ju do snopov poviazalo i privezlo domu. Vecka še ju presceralo tak na slunku, da še hreje. I vec bolo cerlici drevení dluhy. Táše vec na tých cerlicoch tarlo to tú konopu, bilo po nej, da par zerče vyskakuje. A konopa da ostane. I vecka še tak skrucovalo i kladlo tak jak do balu. I vecka še doma i po prošťoch, i paňvaši otec naviazal, ta še po paňvašoch popresteralo, ta še sušelo. I keď še dobre osušela, zaše ju poskladalo i vecka še do našoho mlynu nošelo. I tam še to ta konopa presterala a tot kameni po nej behal. Tá bola od toho mehka. No vec už keď bola taká izomleta od mlynu i prinešena domu, vecka trebalo na to tí cerlici, väčšinou vecka kladli ženy ščeci. I vecka še zo tej konopy jeden kraj na ruku zakrucelo i jaké vlasy še češe. I vec toto še vynímalo, keď už ščeci bolo polné, ta še často vynímalo. To bolo najhoršie, to bolo také krátke, to bolo kloče. Zo z toho še tkali pokrovci. A toto keď še česalo, posle už keď teraz je to tu harš česala, toto kloče vyňala, vecka druhé, co ešte česala, to bolo výmičky.
a zo zvimičkov šetkali mechy i ponjvi, no to bolo z toho štrednjoho materiálu. A vieš, ešte to tá harše česala, toto, co ostalo, to bolo najhrubšie, najkrajšie, najdlhšie, to bolo vlakno. Z toho ševecka zaš predlo, ale še mušelo kladli ženy bilic do kojčoho, daševi bili, pa mražic, pa vyvariovac, pa vec predli i z toho hvarim i partky šetkalo, i ručníky za uciranje, i peškíri, i chljebico še peklo, i hvarim šmaty, niekedy nebolo platná. A zapravo stari ľudze, to tišće co davno, stari chlopi nenošali šaki gačeljem svoje roboty. Veľa toho ostalo i za domašnje potreby, cože ja znam, cože všetko tkalo tu, zohnici, mechy, pokrovci, domašnje platno, z ktorého še šilo chlopom gači, košulji, už zaviši od kvaliteta, jaké ono bolo. Takže jedna časť ostávala u obistu, ale veľká časť išla po pijacoch i z toho še žilo zapravo. Davno bolo bar potrebné, mohol človek žiť, keď nebolo co kúpiť, i obliečivo, i za potrebu, i bars bola, dumam, hasnovita, ljem trebalo češko robiť, i veľa zo ňou. Vyčesané vlákno še nakrucelo na veršník, ktorý še položil na kúdzeľ, na ktorej ženy tkali. Zvyčajno chodzili na prátky, z nohu obracali i vycehovali nitky. Zo z tých najcenších nitkoch i najkrajších tkalo še domašnje platno. Platno za obječivo, lebo partky, za ručníky. A zo hrubších nitkoch tkalo še vecka, lebo ponjvi, lebo mechy, lebo už platno, ktoré nebolo také vážne za obječivo i za hasnovanie u obisu. Tota kúzeľ, ona, da povem, manuelna pogon jej nožni, zos tak volanú lápku, prejk lápky, še obraca toto tak volané pogonské koleso, prejk tej tak volanej cigánky, še pretvára toto oscilatorné rušanie do kružnoho i vecka še prejk šnúra, ktorý trenutno nie položený tu, ale nie chyba, môže rozumiť, ize prejk tej jednej karičky i druhej i takše obraca, co u národu voláne toto všetko, celý sklop vrecenko. Međutim, vrecenko, to preciznejšie povedzené, to len tota časť, na ktorú še, da poviem, tota nitka namotáva, a tota časť, tota, da poviem, fiksná karička, ktorá viazaná za željezo, i toto tu u formi slova U, tak volané piro, ktoré má toti željezni kvačky, gdje nitka premesca z jednoho položaja do drugoho, že by še namotala na celú dlužinu tej fajfočky, da ju navolam. Princip, da poviem, dajaký roboti tot, že tota karička, ktorá fiksna, ona obraca to celý systém i umožljivuje krucenje toho vlákna, tej nitky, do nitky, že napravi od njoho nitku. A tota druga karička, ona še obracala, da povem, šviče, dakus, i ona cahala već to tu nitku, bo tu, kad bilo toto išlo šviče, znači cahala nitku i cahala tu od veršnika, od vlakna na tot.
na vrecenko i tu ho namotavala. Tak na perši pohľad, keď će patri, to ti dva, da ih navolame šajbočki, oni na perši pohľad isti bo su zvonka, maju isti prečnik, ali to tam má menší, hlipši tot, da povem, utor, ljubo žljeb, i ona še obraca šviće i na to sposob umožljivuje cahanje nitki i namotavanje na tot, na vrecenko. I to jedna interesantna stvar, ktorá dúfam, že je interesantna za veľmi mladí generácii, dachto to len zapamätá. Ja by ľúbil, keď by to dachto zapamätal, že by znal daraz povedz, že jakše predlo i co u stvari robila tota naša kuza. Sljedujući eksponat, o ktorým gze bešedi, to špuljar. Na njim še zoz malih pajpoh, zoz kudzedi, predza prenošela, odnosno motala na veljki pajpi, ktorý še zašhasnovali za nanošenje predzi na snovanjicu. Snovanjica zoz dvoch čascoh, jak so vidíte, donja čas to džitko tak volani i hore snovanjica. Tu še motali nitki okolo i prepljetali, že bi še porihtali za prenošenje na krosna. Tota sprava, to klokotka. Ono má tu zupčanjiki, so storima, povedzme, každý zešatý krug puknje, odnosno kloknjet, zato i navolana klokotka, pretože keď še do babkoh krucele cverni, ženi ne mušeli čitac, ljem čitali, povedzme, po každý zešec, ljebo keljo nitki, jak už bula namestena, jaki zupčanjik bol tu porihtani, tak ona durkala, ljebo klokala, i vecka teljo razobracali, znači bez čitanja tam 200-300 ljubo keljo, 20 znači tali klokanja, znači bilo 200 nitki u jednej babki. Zoz najhoršej časti kloča, zoz tak povez odpadkoh, na tim eksponatu, na tej spravi še šuljkalo, šuljkanci, od ktorých še poznejše tkalo pokrovci za konje. Takže še bukvalno nič ne odrucovalo. U tim vidíme, že ešte je vše pazerča, znači najhorše vlakno, ktoré bolo. A toto, co vam zdabe na dziravu lapišku, toto služelo za vodzenje nitkoh pri snovanju. Toto zaš, zo zveljku dziru, pri pljecenju štrankoh. Eksponat, ktorý pred nami, to krosna. Krosna malo skoro každé ruske obisce u valade. Na njim še tkalo šitski platna, jagod i kerpari. Osnovni časti krosna, to sami krosna, ljebo ram, rozvalka, na ktorej nakrucena predza, cipki, ničeljnici, škripci, nabivka za zbardom, papuči, ljebo pedali, osnova na ktorú nakrucena hotový finálny proizvod i zupčanik, zo ktorým še zacahuje osnova. Robota na krosnu zložena, pretože tu naraz treba vodiť o veľa stvaroch, da bude po šore. A obično počiname od zadku. Znači, perša musíme znať cotkame, jaké to široké, jaké dluhoké, jaká nám osnova, nasam predzvona musí byť mocná, ale jaká je hruba, že by sme mohli odredziť hustinu barda, i že by sme mohli nasnovať ju jak treba. Keď známe, co tkáme, počíname pririchtovať za snovanie. Tu sme znači prerachovali keľo nám nitky do odredzenej širiny treba
teľonitky, iaki вони dluhi. Teľonitky nasnujeme, z osnovanici, znači znimame osnovu, nakrúcame ju na návoj, na zadku, na zadku krosnog, što nachodí to návoj. Uvodzíme to ti nitky do ničelnicoch, potom do barda, zatim ih vjažeme za to što vari robni návoj, znači tu vitkani materijal bude šamotac. I až vecka počiname tkac. Ja ešte z tej generácii, keď še veľa robilo na tých starých krosnoch. U našej familii še pohotov i konopaša obrabjala. Mac veľa tkala so ždidom, zdohadujem še. I oni tkali pokrovci veľa. To znači taki krosno otprilike jak toti, ali su duplo širši. Znači širina pokrovca še zalapjevala. I verovatno mi od tedi ostalo išće, a najverovatnejše, že mam i daru, jak sklonost k tomu, zato že tu treba njeljem znać velje stvari, ali mušice to osetic jakošik. Takže verovatno od decinstva ešte, a već posle som pošla i do štrednje tekstilnej školy, baš za tkača. I to mi bolo jakešik, ljubela sam to robiť od počátku. Som ljubela robiť, teraz som u penziji i znova som še vracala tomu.